Sirtës vatanoma Jerë ka shurtë Im shurtin hëpvuma Shatanoma Sërë shatanoma Koha pujrë Kelkë im tanoma Hej du patani Ma ti iste dir matani Sirtës si o covuni Covuni, covuni Hej du patani Sabe-se que não
Angi mi dai brutta te penel e bombri romni barro dubbi pencherel usa c'hai me tu rovea farme mangi romia me lava a bo tu anico na vela e nas tu c'hai abri cia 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 e ma so che già tu tu malaggia ra tu che abre romes tu capulaccio givi te Ja, ja, ja. I marzo che il giorno tutto malaggia. Ra tu che
چای مکر من فهمه تو چون میدار سرمه تو خودم اوپا توپا مکر چای مکر من فهمه تو چون میدار سرمه تو خودم لومبای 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 ده هایده هایده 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 Thank you.
Thank you.
Takže každého by som poprosil na svoje miesto. Ide sa vyzbierať dar pre detsko. Takže ako prvý príde krstný otec pre malého synka, čo môže to dať. Takže Lukáš, pozývam ťa na podium s manželkou. Takže ako krstný otec prispieje malého dieťaťu, čo ho dá od srdca. Takže ideš, Lukáš. Chcel by si niečo povedať? Takže ja prajem môjmu krstiatkovi veľa šťastia a zdravia, Božieho požehnania, aby bol zdravúčky. Čo mám, zo srdca dám. Takže teraz by sme poprosili na podium
Dušana, mojho bratranca. Ako brat sestry Lucie. Prispieje takto. Takže Dušan, bratanec môj, na podiu. Chcel by si niečo dodať, Dušan? No tak ideme na to. 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujeme za dar. Takže teraz by sme poprosili na pódium Ivana Bratlanca a Veronku, jeho ženu. Takže Ivan Bratlanca prispieje dieťaťu. 50. 100, 150, 200, 250, 300, 300 eur. Ďakujeme za dar. Takže by som poprosil strika Edo a Monika. To je môj striko. Na podium. Emrad Valeha. Je tu na to pince, Klara Pince. Nemáš čo, nemáš čo. Takže striko, ty spieje. Chcel by som niečo povedať, Striko? Áno, chcel by som niečo povedať, ale... Veľké... strašne... Moja... To je jedno, či to je dcera, alebo Hrdová dcera. Ja už znamám takto, že to je jedno. Ale ja prispievam od mojho srdca. A moja žena, ja taký dar tomu vecku takto dám. Ďakujem pekne za pochopenie. Ďakujeme, Striko, aj my všetci. Takže ide, Striko. Dvesto, 300, 350, 400 eur. Takže by sme poprosili na pódium Mišu, Marinka, na pódium. Mišu, Marinka, nehambite sa. Takže kamarát, aj rodina, čo má od srdca, to dá. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 420, 440,
480. 500 euro. Dziękujemy, very pekny. Jste pozvali Štefan Hruženka, Švátor a po ženěchyně straně sestra Hruženka. Od srdca. Raz vás. Štefan, chcel by si něco povedat? Dobře, tak jdeme na to. 100, 200, 300, 400 eur. Ďakujeme za pekný dar. Takže by sme poprosili na podiu Mirku a Maruška. Rodina. Od srdca. Takže od srdca. Chcel by si niečo povedať, Mirko? Ďakujeme za krásnu prílohu. Od srdca. 100, 200, 250, 300, 350, 400, 450. 500 eur, ďakujem za pekný dar. Takže druhá sestra Eva a Janík, poprosil by som na podiu. Od srdca! Šesto sedemdeset,
720, 760, 760, 780, 800! Dziękujemy za pekina! Takže na podium by som poprosil bratanca Rastia a jeho ženu Kali. Rastio, na podium! Rasta! Rastio, na podium, bratanec môj! Takže bratanec, môj, chcel by si niečo popraviť, detku? Hradiška a našeho pana Bova spali. Ďakujem. Takže Ravčo prispej od srdca. Sto. 150, 200, 250, 300, 350, 400, 400 eur. Pokračujeme. 420. Ďakujeme veľmi pekne za každý dar. Takže my sme poprosili na podium Rocku a Kveta z Poláč, kamarát. Rocku, nehámime sa na podium, kamarát. Takže kamarát prispieje. $50, $100, $200, $240, $260, $270, $300 eur. Ďakujeme kamarát za pekný dar. Takže ospravedlňujem sa, neviem ako sa volá, ale každý ju pozná. Takže na podium my sme poprosili Chasa! Chasa! Chasa!
Jano, Adarina, Sastagica, na podium, ne hambite sa. Jano! Yeah.
ceva. Atât cu ce are sobrațeanță să o sune. Dar și sune cofela de soia jenă. Libri. Vațat. Știrița. 60. 80. 100. 120. 140. 160. 170. 200. 220. 240. 260. 280. 300. 320. 340. 360. 370. 400 libri. Ďakujeme, Emil Kamaráca, pekný dar. Nie je prítomná, ale poslal chlapec. Ďakujeme ti veľmi pekne. To je môj kamarát. Takže Kalo prispieva od srdca. Sto. 150. 170. 190. 210. 230. 250. 270. 290. 310. 330. 350. 370. 390. 410. 430. Libri. 450. 470. 490. 510. 530. Ďakujeme. 535. Lukáš odozdáva tu. Stano, hráče! Stano! Vivo, vivo, tu kamela, vila, vila. Sen, papa, popre, hodinu, srovi. Veľa šťastia, zdraví, lásky na Božieho požiadania. A čo mám, pocita to dám, tebe počuť. Ženo mojo, nalej mi s ním, nepočítame panáka. Takže brat prispieve bratovi od srdca, čo mám to dať. Takže bratanec, na zdravenie na dieťa.
rodina, Fero a Julia, sesternica. Fero, Julia na podiu. Niečo povedať kamarát môj. Najlepší kamarát od malička sa poznáme. Zo srdca, čo má to dá. Je to dobrý chlap. A to je moja sestrenica. Ja prejím malému chlapcovi. Veľa šťastný. Veľa úspiechov. Veľa dobrého v živote. Ja ťa prajem. My sa veľmi dobrý mal lepšie tým. Neviem, ako to je. Dneska je jeho deň. Ja to prejem. Ďakujeme za šťastný. A čo máš to náš? 50! 100! 150! 200! 250! 300! Takže tiež kamarát, by som poprosil na podiu Žaneta Dudy. Žaneta Dudy na podiu. Takže kamarát od srdca, čo má to dá? Chcel by si niečo povedať, kamarát môj? Ďakujeme za pekne. Čím mám gliačaj? Aj prosím tam môj panáka, budeme pokračovať. Takže na zdravie, kamarát. Takže ideme od srdca. Stop. 200. 300. 400. 500 eur. Ďakujeme, kamarát, za pekný dar. Haló, haló. Takže tiež kamarát Lucia a Peter na podiu. Takže odsúca kamarát môj. Keď sa poznáme z nej, dostatí sme. Od srdca, čo mám to dá? 100! 200! 300! 400! 400 eur! Ďakujeme za krásny dar. Thank you.
bratanec. Miro Kača na podiju. Raz, dva, tri, štiri, pet, dos, bači, 400, raz, dva, tri, štiri, pet, 500, raz, dva, tri, štiri, pet, 600, raz, dva, tri, štiri, pet, 700 livri. Ďakujeme veľmi pekne, bratani z môj. Takže my sme poprosili na podiu bývalého starostu Ivan Papka. Takže pán starosta na podiu. Ivan, bývalý starosta. Takže pán starosta. Ako budúci starosta Martušovec. Takže aj nám na Čavorenské sásko pachtal távu odhovorili ste poženino a budúcnosti, aby ho čakalo všetko. Takže ďakujem. Ďakujeme za krásny pohovor. Čo má od srdca to dá? 100! 150! 200! 250! 300! 350! 400 eurá! Tak by sme poprosili na podiu Inetka! Budúci starosta, ktorý sa chystá o 4 roky, ktorý bude v Markušovce a myslím, že ho pozbudíme na to, aby bol starosta. Ivan! To bude dobre. Takže Irena prispieva od srdca. 100. Raz, dva, tri. 200, raz, dva, tri, štyri, päť, 300, raz, dva, tri, štyri, päť, 400, raz, dva, tri, štyri, päť, 500 eurá!
ova Veronka, takže na podiu.
Takže chcel by som poďakovať všetkým za krásny dar. Ide sa spožítať a potom povieme, že kde sme vybrali dar pre detsko. Ďakujeme všetkým a bavte sa až do bieleho rána. Ďakujeme veľmi pekne. Chavo Alessandro Caringo di voi pire e butlove voi rode. Ok, Maruš, opipim da.
Так. Ну, плачет, плачет. Раз, три, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. 14 190. 3, 2, 5, 8, 4, Spoločnosť, aj tam priateľom, kamarátom a sestrom, bratom. Ďakujem veľmi pekne. Hlavne Božieho požehnania. Z môjho srdca. Úprimne, bratane, mám ťa rád veľmi. Takže som rád. Ja ti to odozdávam. A chcel by som povedať zároveň za bratanca. Odozdám aj bratancovi, aby odpovedal. Všetky ďakujem za veľmi pekný dar. Všetky. Kedykoľvek, čo spravíte, bude pozvaný môj bratanec od srdca ako vy a pán mesáž do bieleho rana. Takže odovzdám mikrofón môjmu bratancovi. Takže tu máš bratanec môj. Ďakujem vám za moje pozvanie. Vy ste prijali moje pozvanie, vám ďakujem všetkým.
Brishin Barel, ali na Avribaru Brishin Barel. Oh,
Dajte na kladie, Luciu, Pepa.
l'album va a Obiati ti aja Bolo to zbitočne Žiť láske aj to sne Zahrávala si sa so mnou Oklamala si ma, to už viem Tvoja raz skončila Viem, že si neverná Viem, že láska je krutá Niečo mi zvláštna Túžba bola zbytočná Nechcem spomínať Bolesť vo mne pretrvá Ja seba strácam Srdce krváca Viem, že láska je krutá Niečo mi zvláštna Nechcem spomínať, bolesť vo mne pretrvá Ja seba strácam, srdce krváca Чуми